A toto si proste nechceš dať. Dobré ránko ľudia, dnes si ideme urobiť bravčové líčka na červenú. Klasika, bude to so zemakovým pyré a výbornú, osmaženú chojba. Koreňová zelenina, paradajkový predtlak. Koreniny. Kikoco. Tento recept začneme klasicky ako na Slovensku, čiže ideme si ukradnúť mäso. Ale ne! Koho by to napadlo? Tu mám krásne bravčové líčka a ideme si ich osmahnúť. Nakrájame si najprv cibulu. Tu si varíme zemáčky. A medzi tým, ako sa nám varia líčka, tak my sa ideme najebať. Určite ne frankovečka, šut. Líčka máme svriť. Tuto mám bobkový líst, koreniny a necháme to v tom variť.